Pod hladinou je vždy väčší neporiadok po letnej sezóne, keď je jazero v horúcich dňoch obliehané ľuďmi. Dnes mala voda 6 stupňov a tak išli do vody iba chlapi v neoprénoch. Očakávania boli podobné ako každú jar. Minerálky, horálky, bufetová strava. Prehliadka dna jazera nakoniec nedopadla najhoršie. Niekto síce vianočný stromček odložil na naozaj netradičné miesto, ale odpadkov bolo menej ako po minulé roky. Niečo sa nám podarilo vyzbierať, je to tam krásne už čisté, takže je to rok čo rok lepšie a krajšie. Chlapom tak ostalo viac času aj na úpravy v okolí jazera. Minulý rok sme osadzali molo, osadzali sme nejaké smetné koše, tohto roku by sme chceli si posadzať lavičky. Zmeny sa udiali aj okolo toaliet a motoristov tu budú čakať dosť zrozumiteľné zábrany, aby autami nejazdili až k jazeru. A tie toalety chceme trošku skultúrniť, opraviť ich a preto aj celé sa to urovnáva. To, že tu potápači pri svojich akciách nachádzajú čoraz menej odpadkov, môžu neskromne pripísať aj svojej práci. Keď už vidia tu na tie koše a všetko, čo sme tu okolo spravili, tak naozaj snažia sa odpratať ten odpad aj oni sami. Kultúrnejšie prostredie zrejme naozaj vychováva. Vlado Záborský, RTVS.